Ortuť teplomera láme v týchto dňoch rekordy. Preto je dôležité dodržiavať pitný režim a chrániť sa pred slnkom. Vysoké teploty v týchto dňoch trápia nielen chorých, ale aj tých, ktorých organizmus je úplne v poriadku. Počas uplynulých dní teploty lámali dlho stabilizované rekordy. Teplo nie je len na Slovensku, ale horúčavy sužujú celú Európu. Krátke sukne, šortky, tielka, aj v tomto sporo odetom oblečení je nám horúco. Poslednú dobu tie horúčavy nám dajú zabrať všetkým ľuďom, od malých detí až po x ročných zdravých aj chorých. Slnečné lúče síce pôsobia na človeka pozitívne a dodávajú energiu, ale v týchto chvíľach musíme dbať hlavne na svoje zdravie. Zdravotným komplikáciám či problémom však môžeme predísť správnym dodržiavaním pitného režimu a vyhýbaním sa priamému slnečnému žiareniu. Za bežných okolností mimo týchto horúčav je potrebné dodržiavať alebo piť také množstvo vody, ktoré zodpovedá 3 až 4 deci na 10 kg hmotnosti. V tých horúčavách sa samozrejme ten príjem vody musí znásobiť, musí byť vyšší, pretože každá strata tekutiny ohrozuje ako svojho nositeľa. Tých 10% straty vody z ľudského tela už vedie k slabosti, únavnosti, bolestiam hlavy. 5% už sú poruchy vedomia, krče a keď je viac ako 10%, tak to je jasná smrť u pacienta. Okrem pitného režimu, aby sa vyhýbali priamému pobytu na slnku, to znamená, že vyhýbať sa pobytu v tom období, keď je to slnko najviac pálí. Chránime sa chrannými faktormi na opaľovanie, takže hlavne týmto a hlavne veľa tekutín. Teraz sme sa osviežili trošku zmrzlinkou. Pitný režim, melóny. Veľa pijem. Snažím sa nebyť v čase obeda na slnku, čo asi mnohí teda ľudia si nemôžu dovoliť a dodržiavam všetky odporúčania. Dodávam si ľadovú kávu práve momentálne a pijem veľa vody a robím si prievan v práci. Ľudský organizmus je počas týchto teplých dní oslabený, čo najviac pociťujú pacienti so srdcovo-cievnymi chorobami, ale aj ľudia vyššieho veku a samozrejme aj tí najmenší. Rozdiel je medzi veľmi malými deťmi a veľmi starými ľuďmi, aj keď sú starí ľudia zdraví. Starý človek stráca pocit smedu, čiže za normálnych okolností on ani smed nemá, jedna vec. Takže jednoducho, pokiaľ máme doma takého staršieho človeka, treba aktívne za tým ísť a núkať toho človeka. Starostlivosť o veľmi maličké deti, ktoré takisto nevedia povedať, že sú smedné, a takisto tieto deti je potrebné, aby tí rodičia alebo tí, ktorí sa o tie deti starajú, zabezpečili vlastne dostatočný prísun tekutiny, lebo si treba uvedomiť, že deti sú väčšinou neposedné, hrajú sa a to je straty tekutín v ľudskom tele sú a u malého dieťaťa sú veľmi intenzívne, pretože sa oveľa viacej potí, viac sa pohybuje, viac vydýcha. Aj keď je slniečko veľmi príjemné, snažme sa, aby sme náš organizmus nevystavovali zbytočnému riziku a neohrozovali tak svoje vlastné životy.